Pekný večer, priatelia. Vítam vás pri sledovaní dnešných vylomenín. No, tak čo by som vám povedal o tých dnešných vylomeninách? Poviem to takto. Dnešné vylomeniny budú plné kravičiek, budú plné teliatok, ale budú plné ešte aj oveľa väčších zvierat. V dnešných vylomeninách totiž budú súťažiť poriadne šajby. Kto to bude, uvidíte o chvíľu. Ešte raz, dobrý večer. Rodina je základ, v jednote je sila, tak mi mamka naklad, ponúkne maj vila. Zavolajte deda, švagrinu aj vnukov, že sa niečo nedá. To by som sa vnúkol, všetko vtipa úsmev. Ja vám mám da verím, už sme sa rodina, dobrý vylomenín. No a teraz vám poviem, kto sú tie veľké šajby, ktoré budú súťažiť v dnešných vylomeninách. Sme na Dobrovičovej ulici. Dobrovičova 12 konkrétne. A konkrétne ministerstvo pôdohospodárstva. A big bossom tejto budovy je teda logicky minister pôdohospodárstva, pán Miroslav Jureňa. A on bude súťažiť, teda ak si to nerozmyslel, v dnešných vylomeninách so svojou takou politickou súputníčkou, ak to tak môžem povedať, poslankyňou Zdenkou Kramplovou. Pri vstupe do budovy predložiť váš preukaz totožnosti. Mne už zobrali občanku, pomaly mi zoberú aj rodný list. Čo mám robiť? Inde asi. Aj tu chcú odo mňa preukaz totožnosti. Navratníci sa usmievajú, to je dobré. Aspoň prvé také príjemné znamenie. Vchod vedľa. Vchod tu. Ešte vedľa! Sú otvorené, už ich vidím. Dobrý deň prajem. Ruky boskávam, zdravím vás. Prosím vás pekne, zháňame pána ministra. Čo chcete s pánom ministrom? S pánom ministrom by sme chceli, tak keď vidíte túto zostavu, tak asi do Bajlanda ho nechcem zavolať tancovať, ale chcel by som ho do vylomení pozvať. Vy ste tak nedôverčivo na mňa pozeráte. Za to ste platení, že sa máte nedôverčivo pozerať na stránky? Aký je pán minister šéf? Je to Simpoš. A to nehovoríte len zo slušnosti? Nie. Si naozaj myslíte? No jasne. To je dobre. Fešák, sympatický. Fešák, no tak fešák to je, však to vidím aj z tej televízie. Takže aj naživo, hej? Aj live. Aj live. Aj live. Aj ja som teraz live. Áno. Dobrý deň, prajem. Sevas, ahoj. Čau. Môžeme, ako sa vstupuje, prosím ťa? Cez turnike. Cez turnike. Buď skokom, alebo pustením. Buď skokom. Dobrý deň, môžeme? Môžeme skákať, pohodne. Otvoríme. Áno, áno, áno. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, ďakujeme. Želáme vám krásny deň. Aj vám. Ružičky poskávam, majte sa. Ale toto bolo len tak. Zdravím ťa. Čauko, ahoj. Čau. No prosím ťa, chceli by sme teda ministra zavolať do vylomenín. To, to je moc, to je moc. To je moc? Čo je veľa, to je moc? To je, to už sa nedá. Ale tak pozri sa, už nie, určite, áno. Nejaké také politické šajby sme tam už mali, no. A zdá sa mi to vhodné z toho dôvodu, že sú takí zaujímaví protihráči, ktorých by som chcel teda proti nemu nasadiť nejakých družstevníkov. Ale tak tomu zatiaľ nebudem hovoriť. Dobre, tak tomu nepovieme. Hej? Dobre, poďme sa k nemu pozrieť, navrhujem. Máme tu takýto výťah. Paternoster. Paternoster. Ale do neho tak maximálne traja. Som, ako, ja som si myslel, že to len výťah vo Vatikáne sa volá Paternoster. Nie, nie. Ideme? No jasne. No tak skáčme. Toto je sekretariát pána ministra? Dobrý deň, môžem vstúpiť? Ruky boskávam, pani poslankyňa. Dobrý deň, prajem. Zdravím vás. Dobrý deň. Ruky boskávam. Vítajte. Som veľmi rád, že ste sa teda dali na vylomeniny. Teraz sme mali dole práve taký problém. Všetci aký? Boli tu nejakí východniari a tí východniari nás presvedčali. Určite vás nezoberie minister. To vážne? Áno, áno, že my sem chodíme už tretí deň a nedali sa nám, lebo že má veľa stránok a že aj tak je na východe, pán minister. No bol včera na východe. Bol na východe? Áno. Mm-hmm. A pán minister je kde? Pán minister si ešte odskočil. Odskočil? Mám hádať kde? No, môžem hádať. Dobrý deň, prajem, pán minister. Ja som sa práve chcel pustiť do vašej sekretárky, nech vás trošku pohovára, ale tak už to nechám, tak zdravím vás, pán minister. Milo rozboril. Pán minister, som nesmierne rád, že ste teda prijali túto výzvu, lebo... Takže vás pozývam ďalej. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, ďakujem, ďakujeme. Tak ja neviem, či normálne môžem pred ministrom vstúpiť? Čo ide, chápne. Inak chcem povedať jednu vec, takú celkom zaujímavú, to možno ľudia nevedia, o pani poslankyni, že teda vy sa síce venujete zahraničným veciam, vy ste aj vo výbore, ak mám teda správnu vedomosť pre zahraničné veci, ale vy ste dokonca spolu, alebo teda nie, takto, študovali ste v Bulharsku a vy máte vlastne rovnaké profesionálne zameranie. Tak rovnaké, ja som sa špecializovala na vinohradníctvo,
Vážne? Áno, takže to som taký odbor som vyštudovala a to, že som študovala v Bulharsku, to mi zase dalo troška taký väčší rozlet. Tak možno práve preto dnes sa venujem aj zahraničnej politike. No dobre, tak vyloveniny vždy začínajú teda takzvanou 60 sekundovkou. Môžeme ísť na ne? Môžeme. Chcem vám povedať, že toto je relácia pomerne crazy charakteru. To vás chcem upozorniť dopredu. Pričom ja samozrejme zohľadním skutočnosť, akože Šajby. A vy si zohľadnite, prosím, charakter relácie. Takže bude to tak v rámci... Bude to v rámci, určite, hej. Takže 60 sekundovka v tejto chvíli, začíname. Ministerská, chápete? No, sme teda pred 60 sekundovkou. Chcem vám povedať, že vzhľadom na to, že ste teda minister, tak môžete využiť, ale len verbálnym spôsobom na pomoc svoj sekretariat. Však to asi aj robí, každý minister, je to logické. Nesmú vám pomáhať pri zháňaní tých vecí, môžu len tak verbálne, pán minister, tam je niečo. Tak no. Ja predpokladám, že sekretárky tak majú vždy lepší prehľad o tom, čo vie. To majú najlepšie. To je úplne jasné. Budú to veci, ktoré sa nejakým spôsobom týkajú toho vášho rezortu. Moment. Jasné. Ja si budem pamätať prvé dve a ty ďalšie tri. Idete na to dobre, tá koordinácia je správna. No, takže nejaký rastlinný produkt, nejaký živočíšny produkt, ano. Akýkoľvek. Keďže ste minister pôdohospodárstva, tak zahrsť pôdy. Dobre. No, zahrsť pôdy. Ja si myslím, že pri troche fantázie dá sa využiť. Čo to je živočíšne? Ďalej, poľnohospodársky nástroj, akýkoľvek. Opäť, pri troche fantázie za poľnohospodársky nástroj označte hocičo, mne to je naozaj jedno. A piata vec, napíšte mi na papier, to som ja presvedčený, že Šajby to nevedia, napíšte mi na papier termín vašej výplaty. Štart. Týchto 5 vecí. Toto je teda... Rastlina. Áno, rastlinný produkt. Vidíte to oriešky, to by nenapadlo. Teraz čo ideme zháňať, pani poslankyňa? Živočíšny produkt. Živočíšny, to by čo mohlo byť? Maslo. No maslo, presne tak. Alebo vajco. Alebo mlieko, alebo vajco. Maslo. Ste dosť dobrá. Ešte hľadáme, no tak ten termín vašej výplaty napísať, to by na sekretariat mohlo byť. A zahrzeme pôdy. A to môžeme zobrať z kvetináča. Presne tak, to som aj počítal. Pozeral som sa tam na tie vaše kvety, že či to skôr nie je umelé, ale vidím, že sú tu rôzne. A termín tvojej výplaty vieš? Termín mojej výplaty? 3. Tretieho si ten dosť nemuseli rozmýšľať. Nech vám to baví, rýchlo napíšu na papier. Ale chodíme to... Ten termín výplaty? Ježiš, 9. Tak je to inak. Všetko? No, dobre, tak si to poďme si to pozrieť. Dobre, tak toto je rastlinný produkt. Áno, burské oriešky. Burské oriešky. Maslo, živočíšny produkt, druhá vec. No, zahrst pôdy, keďže minister pôdohospodárstva, ale tak je to taká rašelina. Ale aj rašelina je pôda. Tak aj rašelina je pôda. Áno. Tak vás sa pýtam ako odborníka. Aj rašelina. Dá sa to uznať? Dá sa to uznať. Je to pôda charakteru rašelinového. No a toto mi, prosím vás, povedzte mi niečo o tom. Toto je veľmi historický nástroj. Skôr by to mohol byť... Vyzerá to ako na motiku, ale... No veď práve, no. Motika nebude, takže skôr by to mohol byť nejaký ríč, taký malý, alebo niečo. Nejaké... Vtedy boli aj menší ľudia, nie? Radlička. A ja neviem, je to taký mýtus, že proste ministri dostávajú strašne veľa darčekov, to teraz nemyslím na nejaké prezenty. Navštevíme darčekovňu. Máte vyslovne darčekovňu? A nie, stáva sa, že... Tak poďme sa pozrieť. Že prídu kamaráti a prinesú fľašu, to sa stáva. Tak ukážte darčekovňu. A teda ešte s tým termínom vyplaty, aby som mohol uznať ten bod, lebo zastavil som to na presnej minúte. Bolo mi povedané, že 9. 9. Takže tu je taká darčekovňa. Ak sa pozriete, tak tu som dostal nejaké také fľaše. Pozrite sa, aj sem ste mohli skočiť. To je charakteru vlastne tiež rastlinného, že? Sem tam si tu niečo odložím. Nejaká fľaša. Fľaše sa nosia na ministerstvo, hej? Ale aj knihy. Aj knihy? Aj knihy. Tu mám knihy, ktoré som dostal. Takže napríklad Skalité, áno. Takže z času na čas sa mi to objavujú knihy. Dobre, prvý bod máte, taký ten veľmi dôležitý. A chcel by som sa vás teraz spýtať, či by vás neurazilo,
Keby tými vašimi protihráčmi neboli žiadni politici, keby to teda neboli žiadni, ja neviem, ľudia, buď kolegovia z parlamentu alebo z vlády, ale keby to boli, a keďže sme teda na pôde tohto rezortu, keby to boli proste normálni družstevníci, úplne obyčajní ľudia, ktorí sa proste venujú tejto robote, ktoré vy vlastne šerujete. 13 rokov družstevník. Hej? Som bol. A keby sme išli, vy ste Gbelan, a keď sme išli na družstvo práve tam, družstvo Gbeli? Tam, kde som pôsobil, no. Mohli by sme tam nájsť vašich protihráčov? Tak myslím, že by to bolo asi zaujímavejšie, ja myslím, ako keď boli kolegovia. Áno, lebo v Gbeloch je veľmi veľa rozborilov. Takže, to je pravda, otec je záhora. Takže to, tam treba potom... Tak budeme na takom správnom mieste. Áno, no tak možno nakoniec aj nejakého rozborila nájdeme proti vám. Tam sa už rozlišujú, lebo sú rozborili, jedne, tým hovoríme, že to je Diša. Ako? Diša. Diša? No tak, aby sme ich rozlíšili, lebo jeden to je ten rozboril. Potom čo znamená Diša? To je to znie ako... To je prezývka. Aha, ale ako nemá to nejaký rozboril. Význam, akože... Inak sú to veľmi... Neznamená to Pako. Nič také. To skoro charakterizuje, že to je zábavný človek. Hej. Asi tak. Tak, to je v poriadku, tak nás môžu volať. A Jureňovcov je veľa v Gbeloch? Veľa. A vy ste... A máte tiež prezývku? Naša rodina dostala prezývku po starom otcovi, ktorý bol v Amerike a volal sa Ludovít, ale keď prišiel z Ameriky, už bol Luik. O, jasné. Takže potom nám hovorili, že sme Luici. Tak vidím, že takže... na Zahorí sa to všetko zbieha k jednému zahoráckému pravcovi Luikovi. Možno. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ministerstvo máme vybavené, priatelia, odchádzame smer Záhorie k Beli. Toto meriame cestu, ktorú vy, pán minister, meriate denne do práce? Dochádzate stále z Gbelov? Dochádzam každý deň, pokiaľ necestujem niekam inám, na Slovensku alebo do zahraničia. To vám zavera dosť času. Koľko sú Gbeli v Bratislave po ministerstvo? Gbeli v Bratislave v večerných hodinách sú 45 minút a v ranných hodinách hodinu. 45 minút predpisovou rýchlosťou alebo ministerskou? Musím povedať, že sa rýchlosť dodržiava. Hej. Teraz sa pán nie šof... Nie sme ministerstvo vnútra, kde si to môže dovoliť, ale my jazdíme v norme. Že to je riadna kontrola. Co ste došli? Rozmyslete. Co ste došli? Chceli by sme vylomeninky tu robiť. No, neviem. Nevíte, nepustíte? No, možno aj áno. Hej, jak to vyzerá? Čo sa robí sa teraz niečo na družstve? Dneska je deň pola, takže... Deň pola, takže všetci sú na poli? Všetci sú na poli dneska, no. Hej, a nájdeme niekoho. Ale maštali niekto. Á, maštali už sú. Už išli. A čo, mohli by sme ísť pozrieť teda dovnútra? No, jasné. Hej. Pustím vás. Ďakujeme. Pán predseda. To je pán predseda družstva. Je. Zdravím vás, dobrý deň prajem. Zdravím. Dobrý deň. Dobrý deň, zdravím vás, Bielo rozboril. Pán predseda, my by sme radi našli si nejakých protihráčov vo vylomeninách proti tomuto ministersko-poslaneckému týmu. Či by ste nám teda dali taký priestor sa porozhliadnúť trošku po ľuďoch a si vybrať niekoho? Tak, dneska to bude trošku taký... To nebolo na vás osobne, to som to... Dneska to bude trošku taký malý problém, lebo tu máme jednu takú akciu. Ja viem, ten deň pola. No. A tak je to tu také skoro ľudoprázdne, ale myslím, že niekoho nájdeme. Ale čo, všetko je vonku? Alebo? Všetko je vonku v poli. A čo znamená deň pola? To sa robí čo teraz? Predváza sa určitá technika. Ja aj tak. Aha. Čiže je to predstavenie mechanizácie poľnohospodárskej. Aha. No našli by sme niekde niekoho. No, môžeme sa ísť pozrieť. Hej. Idete s nami? Trošku vás posprevádzať? Ďakujeme. To je neskutočné, to čo je toto? Pán predseda, to čo je toto? Neviem postrikovať. To je neskutočná mašina. Ja aj tak, že on ešte otvorí tie čo to mám nazvať? Krídla, ramená. Teraz bolo názorne vidieť, čo je vedomostná ekonomika v poľnohospodárstve. Takže poľnohospodári si myslím, že je to už veľká veda. Toto je úžasné. To mňa fascinuje viac ako nejaká F1. To je neskutočný stroj. Toto má výhodu, že napríklad keď si na menšom aute, tak ako v pohode toto vás nadíde, nedôjde k búračke. Chlapi, toto je strašná mašina. To je bomba. To je taká bomba. No ešte nemáte v Paštekárove, že? V Bratislave. No to. To teda ne. No to teda ne. Otvoril,
Kamarát. Je to on. A počúvaj, a tu šéf k Beloch, že je veľa rozborilov, som počul. Strašne, no, hej? Blahé sú tady diše, a ty skerik si zdišil, lebo to... Ne, tátko je Búran. Áno? Ja som no, Búran. No je to, vyzerá na tebe, čo? Vyzerá to na mne? No, tam bol tréni nijak, to ne? To sa jak prejavuje, čo? Tam bol tréni nijak na búroch, ne? To je čo? No však, zavreli tam farále, bol tam tréni nijak, ne? Ja, no tak to neviem. Dobre, no. To... Ale tu, vy ste čo, v Belane? No, nesme. Jožka je z Kopčany, ja som z Čáru. Hej. Najkrajšie denie na Záhory. Sami umelecie otáci, sami herci. Čári? Kúdne. Hovor pekne, spisovne, Čiari. To sa nepovie Čári, to sa povie Čári. Čári, Čárané. Sú to Čárané, je tát. Však to sami herci sú otáci, ne? Mária Královičová, Vlado Valovič, šéf dirigent. Vlado Valovič? Vibiana Ondrejková, moja sestrenica. Vážne? Aj, aj, Braňo Polák. Však to aj ty si herec potom. No to ja sem. Však to aj ty si herec normálne. To všetci viezáne, z pokazaného filmu, víš? Počúvať, do Bilomeny by si nešiel. Ja? No, alebo ja neviem kto. Však, Jožko, ty to nejde. Kto by šiel? Má robotu, nevidíš? Má robotu, chodí, aby mal si stríkať. To je hrozné. Ja, s kým ako s ním, lebo s kým? Tak ja neviem. Je to jedno. Áno. Fešak si? Fá. Nejakú, alebo z babu nejakú. Nemáš niečo s očama, prosím ťa. Nemáš šedý zákal, alebo niečo? Ne, to ty máš šedý melír, ja nemám šedý zákal. Včele, keď striekal, vieš, robili prezvázačku, tak mňa v rondopen, to mám z toho. Počkaj, ty si veselý chlapík, poď do vylobením. Mám ísť, vážne? No tak, vážne, vážne ne, len tak ze srandy. S kým, ako proti komu, lebo jak? Proti komu? Poznáš ministra pôdohospodárstva? Ne. To je veľká šajba. Ja bych si to s ním rozdal. No, veľké zviera. Dáme ho, do kolen. Ja neviem, ty ho daj do kolen. Musíme to. Čo? Myslíš, ale bych nedošiel o robotu. Ja mám požiček. Ja bych to nimi chodobný. To možno prihodzí niečo, pán minister. Že by nám dal roboty vysť? Ne, peňazí, na robotu, do robotu nech si nechá. Musíme to teda. Na koho si vyberiem teda? Musí to byť chalán, alebo bám? Tak Boba, bola by lepšia pába. No. Lebo aj on má poslankyňu tú Zdenku Kramplovú. Ja aj bývalá ministerka zahraničných vecí. To. Ty si zorientovaný, počkaj, ty si... Ja som sčítaný, jak šlapikár. Ty si veľmi zorientovaný, čára. Ja som jak šlapikár. No, pozerám. Dobre, tak už poď do toho, nech sa mi páčiš. Tak dobre, tak idú teda. Hej, tak ja som bol, nazdar. Román, teším ťa. Čau. Tak počúvaj, tak poďme dnes nejakú babu nájsť pre teba, ne? Našla mám nejaké dobré. Kto? Maženko! Maženka? Áno, ty našla do mešťa, neviem. A kto to je Maženka? Kto je Maženka? To je naša hosteska tady. No hosteska. Čau Maruš. Prúštem na hosteska. Počúvaj, tady mňa znásilňujú do Vilomenín. A chceme aj vás znásilniť. Ježiš. Znásilniť. Na sucho. Skúsime to. No, skúsime. Maženka? No. Ona prijela vlakem, to je mu vlastník, že je krásny. Vidíte si umejt. Tak no, skúsime to. No. Šli by ste? Áno. Dobre, tak ja som Vilínek. To je Vilia. No ja teda Maňa alebo Maženka, jak chcete. Takže Roman a Maženka, hej? No. Tak chcem vám, môžem vás ísť predstaviť tomu nášmu protihráckému týmu? No, môžete. Môžeme. Pani poslankyňa Kramplová a veľká šajba, pán minister pôdohospodárstva. O, to je Kbelan inak. Áno, môžem. Poznáte? Uvidíme, či to je on. Čo ste s ním spravili v Bratislave, čisto nezmenili imidž. No tá vyzerá byť nezmenený. Pán minister, tak my sme vám vybrali nejakého protihráča, týchto, povedali, že Záhoráci a Gremeň. Ne, a sú hrozne zvedaví na to, že či sme nezmenili v Bratislavie toho ich Kbelana. Dobrý, mne sa Jaková. Maženka. Maženka. To je tu cítiť tá Morava, už? Pán minister. Čau. Čau. Takže vy sa poznáte ešte z toho? Dobrý deň. Vážne? Dobrý deň. Talá, teším ja moc. Dobrý deň, Kramplová. On je veľmi dobrý spevák, nech vám niečo zaspieva. Ale až nakonec. Ty spevák? Až nakonec. Hej? Na konci dáš? Až tú češničku na dortu. Jak tak, hej? Takže to sa už môžeme všetci tešiť na konci, že bude... Ha. Hej? Dobre, Habera už je v dôchode dneska, hej. No počkaj, kde by sme išli 60 sekundovku s vami robiť? My by sa to pán, ja mám dobrú svokru, daj vyfotíte si, dáte si na pašteky. A dneska nebude strašiť aspoň. A kde by vás ďaleko? Tady, kúsek. Hej? No. Tak ideme k tebe robiť 60 sekundovku? Nech sa páči. Dobre, takže 60 sekundovka u Romana doma. No Románku, ktorý je tvoj? Je tento. Tady ten? No. Pekný, to je novostavba, ne? To sa vtedy robil, vieš. Tak 2 roky spátky, ale... 2 roky spátky to. Peníze, víš, tak sa to musel spresovať vedľa, takže môžeme tak počuť, takže toto, hej? Tá, takto.
Počúva, ty si sa tak privítal s tým ministrom, že nazdar, nazdar, že poznáte sa, hej? Ježišmaj. Jako k Belané alebo z družstva? Aj z družstva, jak Belané. Hej? Aj s krčmi? No, on nechodí do krčmy moc. Nechodí do krčmy? Ne, on je športovec. Či teraz mu nechceš kaziť imič, ne? Preto no, to hovoríš. Tak vidíš. Ani ja si ho nechcú kaziť. Dobrý deň. Dobrý deň. Toto je moja svokrička a jej sestrička, my sme dvojičky, víš? To je tá najlepšia svokrička na svete? No, to je poklad, rodinný poklad. Zdravím vás, Vilo Rozboril. Dobrý deň, prajem, zdravím. On vás tak vychválil. No, tak velice pěkně o vás hovoril. No, vážně, rozprával zatiaľ 10 minút a 8 minút o vás z toho. Vážně, že svokra, že to je úžasná žena, že to je neuveriteľné. Strašně dobrá kuchárka. Že ste tak dobrá, že si vás kľudne môžeme aj zobrať. Áno. Dobre, no tak poďme dovnútra, môžeme, nejdeme na tú 60 sekundovku. Nech sa páči. Dobre, začíname 60-ku u Romana a Mařenky. Počúvaj, Románko, takže toto je tvoja spálňa, hej? A pracovňa. Pracovňa. Ťažko pracuješ. Ťažko, strašne. Si ťažko pracuješ. 14 hodín denne, potom 2 hodiny doma ešte prešťas. Ty vládeš ešte 2 hodiny? No, normálne. Fakt. To by som 40-tník, že to najlepší roko, krasavec, najlepších letech. No lebo to sme teraz zistili, že je mesiac medzi nami, že tiež čerstvý 40-tník. Nehovor mi, že vládeš 2 hodiny. A proč? Neviem, ja ne. No však 10 minút robím, ostatní spím. Čo ma ale zaujalo na tejto tvojej pracovni, všimnite si medzi tými svetými obrázkami tie traktory. Toto ti žena toleruje v spálni, počúvaj. Žena to sa mnou tady zdieľa, rozumieš? Ona tu ešte aj tu sa pozri, tu sú ďalšie traktory. Ona je z rolnické rodiny, moja žena. No však hej, ale teda panenka Mária... Panenka Mária mňa ochraňuje v robote, aby sa mi znestalo, aby sa mi znepokazilo. Počúvajte, poviem vám teraz 5 vecí. Minúta, aby ste to stihli. Alebo 60 hej? sekúnd. Môžeš si vybrať. Dobre, díky. Je to na tebe. Beru si. Obidve možnosti berem, hej? Dobre. Takže, nejaký rastlinný produkt. Druhá vec, živočíšny produkt nejaký, áno? Zahrsť pôdy. Není problém. Dobrej záhoráckej pískovej, áno? Nech sa práši dobre. Štvrtá vec, nejaký poľnohospodársky nástroj. No. A piatá vec, termín výplaty, štart. Nechcete sa skoordinovať? Čak povedz Mařenke, že čo má jesť. Lebo ty pôjdeš pre všetkých 5 vecí a nestihnete to potom. Ber rastlinu. Daj mi chleba, ne? Či kam ideš? No chleba môže byť. Tam je, to je rastlinný produkt a ešte nejaký živočišný. Chleba a mlieko. No mlieko, alebo maso, no ja neviem. Tu je kúpeľňa. Tu je kúpeľňa. Mařenka, ty poznáš, kde oni majú kúpeľňu? Toto je divná vec. Zdravím ťa, nazdar. Máte už len pol minúty, makajte. Ježiš, rýchlo, ešte co to ríkal? Počúvaj, zahrz zeme a ten poľnohospodársky nástroj. Tady ho máš. A kde máš ten nástroj? Toto co je? Máte posledných 15 sekúnd, makajte. Tak ale ber to hore. Hore to mám. No však ja k tebe, do spálne. Poďte hore, Mařenka, poď hore. Jedeme. Poďte hore. Ešte jedno. Rastlinu zaber, not. No tak tam bol ten termín výplat. Čo robí? Rastliny, ne? Poďte rýchlo. Au. No, Mařenka. Do pikole. Som to zastavil. A ešte ste to neboli. Roman, nestihli ste to. Koľko tam chybilo? No asi 5 sekúnd, 7. To ty schody. No tak schody. Si povedal, že mladý chlap? Dole. Si povedal, že dole. Mladý chlap, 40-tník. A čo si sa tam stále vracali? Však ty si to už mala v ruke po pol minúte. Ja že mám ísť sem hore. Však hore, však tu sme povedali, že tu mi to máte priniesť. Ja si to nechal na schodoch, ako ja si myslím, že dáme. No ne, však tu hore. Však tak sme sa dohodli, že stretneme sa v spálni u teba, nie? Všetky cesty sa zbehajú. Ale ty si povedal, že stretneme až potom ve spálni, ne včil. Ne, že disciplínu končíme v spálni. No tak, no nejakých 7 sekúnd nám chýbalo. No to ne. Toto si prosím ťa, čo doniesla? Nic. To je ako tebe, ako taký dáreček. Ja je to. Na tých 7 sekúnd. No. No ale teda jeden bod sa nekoná, no. A ten termín výplaty, minister nevedel svoj termín výplaty. Ja ho vím. No. 14. To tak asi býva, že obyčajní ľudia toto mapujú. Zatá to máme dobre. Zatá máme 14. vždycky. A chodí. A chodí pravidelne. Tak to chodia hodinky. Asi je to o tom, že obyčajní ľudia asi skôr vedia tieto veci. Čo, neviem, tak politik to obyčajný asi... plebec, rozumieš, že si to musí vyhádať, lebo vyskápa odvaru za zajtra. No. Jak ne, tak kusy na dlažbie. No. Už vybruješ. Mrzí ma to, no počúvajte, tak 1-0 v tejto chvíli pre politikov. To, no nevadí. Toť no. Skutočnosť, my ideme naspäť na družstvo, pretože tá druhá výlomenina bude taká typická družstevnícka. Teraz. No, pán minister, vy ste síce na tento družstvo, ako ste už povedali, robili ekonóma,
Ale pozrite sa, ste ministrom pôdohospodárstva, to ste hodení tak trošku do jamy Levovej. Takže druhá vylomenina je súbor rôznych poľnohospodárskych činností, viacerých. To prvé je, vy údajne máte šoferák na traktor? Ja mám šoferák na osobné auto. Jazdil som na traktore už ako chlapec, ale to bolo zakázané. Hej. Tak ale, spravte si teraz taký dispens, že takých 200 metrov na traktore môže byť? Môže, jasne. Dobre, takže tento, čo je naštartovaný, treba sa najskôr dostať k telatníku. Čo budeme robiť, tamto vám poviem potom. Štart. Dobre. Počkaj, ale ja... Aj to má automat, nemal by to byť problém potom. Vy ste to dosť z hurta zobrali. Ako sa ide na tom? Z hurta, ale neviem si preradiť rýchlejšie. To by sme si mohli aj presadnúť, kľudne by mohla Zdenka nastúpiť. Sa páči. Máte tam miesto? A prečo ide tak pomaly? Daj mi tam dvojku. Alebo trojku aspoň, niekto rýchlejšie. Rýchlejšie ešte. Lepšie, pojdeme ako na koňa. Lepšie pomalšie. Ale nie, Miro, daj tam rýchlejšie. Závratnou rýchlosťou sa blížime k telatníku! Ale to tam musí byť len dvojka, Miro. Lídek, poďme budem. Nie som zvyklúdená na takúto pomalú jazdu. Tak berte to tak, že minister dbá aj na bezpečnosť. Po približne 5 metroch môžeme zastaviť. Sme pri telatníku, pani poslankyňa. Aj spojka. Brzdá spojka, no. Vašou úlohou je ďalej. Nájsť teliatka s označením a treba ich napojiť. 5185, 5182, 5165, 5156. 5185, prosím vás, tu je pripravený kýblik na to. A tak už si s tým poradte. 5185? No. 5185 treba nájsť. Využíva sa na to vraj tento kýblik a treba im to tam podávať. Neviem, to, vy, robili ste to už, alebo videli? No, nerobili, ale videli som to. 7786. 5182 a 5185. A tam je 4. No. 5185 máme tu. Máme? Máme tu. No, 5185. A teda? Do sa vás zlaklo do tela, no, pán minister. Ale nie je hladné. A 5182 teraz. Ono si dá. 5182. 5182. A ďalšie? A ešte 5165 a 5156. A to ďalšie? 65 a 56. 5165 a 5156. Oh. Teraz ma poprosili tí chlapi z telatníka, že treba toto krajné teliatko z tejto klietky premiesniť tam do tej krajnej. Tak to som teraz zvedavý. No dobre. No, tak ešte toto. Ale psychologická práca vám ide. No tam to zavrime, aby som nedostal naspäť. S bendou je dáme dá. Nemocný je sadák. No poďte moje. Počkajte, ale vy ste dobrí, vy ste mohli psychoterapeuta robiť, čo to je neskutočné. Tu nás skutočne všetci presviečali, že tu bude mať také nervy to teliatko. Treba ho dostať sem. Treba s týmto mať lásku. Ja som z vás hotový teraz, ale vážne. Tu všetci povedali, že to budú také bičie zápasy. Počkajte, Viete, že takto disciplína ešte nekončí, aj keď teda teraz som to tak naschvál zastavil trošku v takom pocite, lebo som chcel dať hold. To je moje hobby. Počúvajte, treba nakrmiť tú krávky. A je tu seno a treba im tu podávať jesť. Odhadnite sa hmotnosťou už ako chcete. Ešte jeden môže. Myslíte, že ešte? To je ľahké. No neviem teraz. Zvládnite? V pohode. Hoci kde sem? No tak vyložiť im to tak, aby tie krávky na to dočiahli. No tak do toho Válova, to už je jedno. To už nechám na vás. Treba aj rozhodiť. Vy pôsobíte, ako keby ste aj doma mali nejaký statok, alebo to, však vy to robíte s takou bravúrou. Mama to krmila kedysi. Ale ešte jeden? Ja si myslím, že už nemusíme, lebo sme to vybavili takto. Počúvajte, ešte jednu vec ma tu poprosili, že vraj treba z tých potravinových zvýškov nabrať tak za pol kyblika, alebo že vraj to treba pre veterinára. No problém. A hnoj je vtedy dobrý, keď je vykysnutý. Toto je čerstvý. To sa robí tak. To
sa musím zdegustovať, čiže je dobrý. To sa vážne takto robí? Dobrý sedliak. Dobrý sedliak. Musí vedieť, aký má hnoj. Stačí. Ale teda, ja som nerozumel tej degustácii, to znamená, ako, že či to vykyslo, naozaj sa to takto kontroluje? Či boli dobre nakrmené. No tak, hej. Či sú tie krmiva v poriadku. A ten sedliak to rozpoznal takto, hej? Pán minister, bude mať šťastie. Ale to je čo, jedno, to sú peniaze. Hej, to sú peniaze? To tak sú je peniaze. To v poriadku. To sa normálne dá vládnať. Maestro. Maestro. Počkaj, ja by som vás ešte viacej neto. Neto, ne... Na betónu niekde na dne do očí si hodíme. Neplavou tam žádne hrvičky. Ty brďo. Dávame si sladké hrvičky. Dámy a páni, spadila jazda ministra pôdohospodárstva. Nadružme v belo! Stíhajú. Mákaj teraz! Stačí, jasne. Do kamionky vystupíme z traktora, zastavujeme. Normálne zaradíme naspäť. To už stojí, už čas nám ide. Ušli za... Dávame si sladké uličky. Trošku nám to tu aj cítiť. Cítiť blížiacu sa koniec disciplíny. Finito. Daj ten kýber. Nech sa páči. Tak som teda zastavil. No, takže 15.04, to je váš čas. Teraz vymeníme mašinu za takú ešte obrejšiu, tá, čo tu machrovala na začiatku. A nastúpila. A ide Roman s Mařenkou, toť v druhej vylomenine družstevnícke. No, družstevníci, čaká ich to isté, čo ste pred chvíľou videli s ministrom a s poslankyňou. Prvá úloha na tejto hovackej mašine, presunúť sa k malým hoviatkám. To znamená k telatníku. Ja vám vravím štart. Čo budete robiť, tamto vám poviem ďalej, hej? Mařenko, musíte ísť obi dvaja! Hore na tú mašinu! No poď na mňa, ty frajer! Poď! Poď pekne! Som si zase vymyslel kravinu. Ako sa ti ide na tom? Dobre? Áno! Lebo aj mne sa ide dobre! No počúvaj, tu, do telatníka! Ježiše Bože! Treba napojiť 4 telata, ktoré vám teraz vymenujem. Ale kde? Však poď, ne? Mařenko, toto je tvoja kamarátka teraz nová. Počkej, no ja. Tam musím vlesť, hej? To, že ti začne piť, to už nemusíme riešiť. Čo mu to išiel z kýbla rovno do huby dávať? To je dobrý systém. Teraz 5-1-6-4 a 5-1-5-4. Ježišmarie, jak sa to vlastne kam? Co tu mám vidie? Toto? Jak sa ona s ním mazlí? No, ale ceca. Pocen, pot. Počkaj, však si hladu. Jaké čísla to nechal? Bylo, jaké čísla ešte? Romane, ty ešte hledáš, kurňa? A pot, daj si to, dobre. Mařenko, už ho nechaj, ja viem, že si našla novú lásku, ale pod sem teraz. To mám nechať tak? No však jasne, na... Tak kúkaš, ahoj. To stačilo... No počúvajte, a teraz treba, to ma poprosili tu na chlapi od telatníka, že treba vraj toto teliatko, no a to? Premiesniť tam do tej poslednej garzonky. No a čo včeliak teda, chyť ho za uši, alebo jak? A ja ven! No poď s nama, poď! Poď si sem nutý, ušáčku môj. No, sem, otevrí to mám? Ale, to zavrite, do toho posledného. Ja ho prehodím. Musím ti povedať, že pán minister to robil s oveľa väčším citom. My nemáme čase tady s sebou trcať, Vilo. Čo? Nemáme čase tady trcať. Počkaj, však mu nezlobnou, však dávaj pozor. Však to je Božie zvieratko, Božie hovietko. Zišuli tam. Počkaj, tu mu neprivrí mu nohu. Nee. Dobre, počúvajte, treba nakrmiť kravy tu za rohom. Ježiše. Mařenko, poď, nájdeme si novú kamarátku. Teraz. Poriadne jej nalož. Urak. A naloži, a požádne. Mařenko, ale ten materský cit, ktorý v tebe je, ten sa prejavil naplno pri tých telatách. To bolo až neskutočné. Počkaj, už jedu, ne? Jeď, Marie. Jeď, Marie. Počúvaj, to je, aké by sme nakrúcali slunce, seno a pár facek toto. Tak, ty fleska, dostaneš ti facky. Ale ti bude. Ja dostanem facky, neviem za čo.
Stoj. Stoj tady. Stoj. Krávičky, nebojte sa, však to je Romanko. Áno. Kamarát traktorista. Neboj sa, Rysula. Maženka je dobrá teta. A počúvajte, treba kvôli veterinárovi zobrať do pripraveného kýbla a lopatou čeho? Potravinové zvyšky. Vieš, čo chcem od teba, hej? Hovno. Hovno. Prečne. Je! Páňo! A to všim, na nic hovno nabereme. Počúvaj, a súčasťou tejto disciplíny je degustácia. Dostaň. Však si normálne nabera... Normálne to vyskúšaj, ne? Máňo, skús to ty. No, kde to mám vyskúšať? Ale vyskúšajte. Tak to normálne vyskúšaj, aké to je, ne? Ty si dal druhý prst na huby, ale hej. Jaký? Nedal som si? Ukáž to ešte raz. Dobre, no. Pán Jureňa to urobil lepšie, ja som mu uveril. No jasne, že to bol druhý prst. Dobre, s týmito exkrementami, traktorom naspäť a tam zastavím ten čas. No nekecej. Ježiši blaženo. Čo mám s tým robiť? Máňo, nespať na rebríku, hej. Ježiši, to sú kreácie. Dávaj. Brzdi. A ká to mám dať? Nechaj to tam. Máme brzdi normálne. Čo ťa mrzím? Brzdím ja. Čo mňa mrzím? Ja aj brzdím. A dole rýchlo! Venzi! Ježiši Maria! O tady sa zíš, ak buchta! Harak ven! Však nepovídal sa, harak ven! Vyzni ven! No, zastavil som. Čo bolo najťažšie? Počúva tebe. Ty mňa dobázniš na čisto, čo vieš. Ty sa nezapreš. Ty si tú krávu, teda tel ani nenašiel. Jakže než, ty by si to našiel. Ty si mňa páta. Ty si mňa páta, hej. A nececal z tý koniu. Ty budeš cecať dneska sa to je Marča, rekordérka, nalým si rovnica. Rekordérka. No co, zvládli sme to? Ani sa chcem som aj ja vyskúšať. Ale môžeš, nemôžem. A to sú plúca. To sú plúca. Ťažké. Keď sa vodo nie postaviť cez most, tak vodníku nakrmi z vrchu. Videl si to tele, ak cecalo? Ježiš. No. No. Ministerský čas 15.04. Je to dvojbodová vylomenina. Váš čas? 9.47. Máte dva body. Ja som říkala, že toto dostaneme. No, Maško moja. Čuješ, ale priznám sa ti. Nevadí ti, chytil som ťa tým... A ja také. Za prúskumákem. Vovňáckým prúskumákem. Ja som ti skoro na to skočil, skoro som to oblízol, blbec. Išiel bych potem. Mne to nevadí, akože, rozumíš? Ne, ale dobrú potravu im dávate, keď to tak cítim same teraz. Same sano. Áno, same sano. Dobre, no takže v tejto chvíli 2-1 vyhrávate. A my sa presúvame do Bratislavy. Ďalšia disciplína bude o tom, kto vie oplieskať lepšie peniaze. Či politici, alebo družstevníci. Tretia vylomenina, štart Bratislava. Dobre, takže tretia vylomenina. My sme už dorazili do Bratislavy a dorazili sme do jedného takého veľmi príjemného hypermarketu, kde sa vám bude dobre nakupovať. Táto vylomenina bude o tom, že či dokážu lepšie a rýchlejšie a presnejšie oplieskať peniaze politici, alebo teda, no, nazvime to obyčajní ľudia, povedzme, hej. Čím nechcem povedať, že politici by boli neobyčajní, ale... No, vaša úloha bude v limite rovných 10 minút čo najpresnejšie oplieskať, ale len pri nakupovaní potravinárskych výrobkov a pri nakupovaní produktov rastlinnej a živočíšnej výroby mimo alkoholu 10 000 korún. Po tých 10 minútach ale musíte stáť pri pokladni číslo 16. To je podmienka, áno? 16. No to si nájdete potom. A ktorý tým sa dostane bližšie k tým 10 000, tak ten vyhráva. No ale keďže sme vo vylomeninách, musí tu byť aj nejaký taký vylomeninársky, groteskný feeling, tak ja by som vás poprosil, keby ste si nasadili okuliarky, ktoré rámy majú dobre. Tie rúžové. To uznajte. Chlapci majú rúžové, tak. Inak veľmi vám to sekne, pán minister. No, tak, ale tak trošku, aspoň siluetu vidíte? Nejakú siluetu, no tak iba nie. Nevidíte? Čo robím teraz? No tak stojíte pri mňa. No, musím omakať, keď sa omaká. Čo robím na tvári? To neviem. Vidím len hlavu. Že vám vyplazujem jazyk, to ste nevideli? To som nevidela. No tak vidíte, tak moc toho nevidia. Je vám jasné teda, čo od vás chcem? No, ja vám vravím 3, 2, 1, štart. Ideme tie jablka brať? No skús. Beží vám prvá minúta. Počkaj, zober koľko? 10. Koľko berš? 10. No problém je v tom, že... Štvory zober. Tri, štyri... Máte dobre, dve sto.
Prestaň vo cenách. Tak sa opýtame niekoho. Dobrý, môžem s vami hovoriť? Dobrý, pozdravujem. Prosím vás. Použijem vás na chvíľu, môžem? No? Tu nás sme si kúpili jablka, ja nevidím. A boli balené. To je cena v tom obale. Cena tak fíjne. Cena. Koľko je na tom obale? Končí vám prvá minúta, chcem Ježiš, vám povedať. Ježiš, Miro, poďme. 90. Koľko sme 4, zobrali? 4, 49. 4, 4, takže 4? No, 4 to máme. To sme to začali veľmi dobre. Máme 200 korun. Máte 200 korun. Dobrý deň. Dobrý deň. Poďme ďalej, hľadaj predávač. Počkaj, tu sú ľudia. Ale zdraviť viete, pekný pozor. Nehnevajte sa, prosím vás. Poďme, je tu nejaký predávač, mohli by ste nám pomôcť? A kde je? Prosím vás pekne, vy predávate aj ryby? A mohli by ste nám za 1000 korún dať lososa? Dobre, idete na to. Ale chcem vám povedať, že 2 a štvrť minúty. A vybaví nás. Maria, tak aj 2 tisíc korún. Takto, vydrž tu na, ja poviem... Aj ťa nenájdem, Miro. Ne, vydrž, stoj na pevnom bode, áno. Boha, jeho, tu na už na nie sú pulty. Sú tu pulty. Dobrý deň. Tu je ale taký, tu je samoobsluhný pult. Není tu predavačka? Tak, dobre, ste mi taký sympatický. Dobrý deň, prajem, dobrý deň. Nie je tu predavačka. Ani predavačka? To je kameraman. To je beznádej toto. Ako ste na tom, ste na mým? Ja matujem za 1300, to som kúpila losos a ešte za 1000 korún sír. Tu majú aj sír. Odbehol vám 5 minút v tejto chvíli. Tak zoberieme za 5000 sír. Čo je poverne dosť. A počkaj, čo majú v ponuke? Ale taký drahý som povedala. To je jedno, aký len je drahý. Toto je za koľko? To je 1040. 1040, dobre, to je 2000. Jedno celú nejakého ementálu máte? 100, 2000. Celú ementálu, 2300. Dobre, tu som 2300 máme. Ježiš, 1 minúta, priatelia. A ešte rátajte s presunom. Celú ementál mám rád. Koľko sme mali? 3000. To je jedno, Miro. 3000. To je jedno, Miro. To je jedno, Miro. Určite, neprešvihneme. Ale neprešvihneme. Toto je také drahšie, ale nevadí, dobre. No, toto bude nejaké čo to je? Talianské ro. Lieskový orech. To je ono. To je presne ono. Ferrero. Tak nejak sa to volá. No čo, stačí? Máte 8 minút, odbehlo. A na druhú stranu musíme. Hej, ha. Ešte počkaj, ešte po ceste. Vyberme aj vodu. Počkaj, že som to tam. Beží už 10. minúta. Ježiš, Maria. Ja už by som neodkladnejšie od pokladní. Utekajme. Nechce znervozňovať, ale... Prosím vás, koľkátka ste pokladňa? Aké číslo? Aké je tu číslo pokladňa? 28. Ideme dobre na 16? Idete dobre na 16, oni vám to ukázali, že tu je. 19. Á, tak ešte trošku. 19, 18, na koľkino, na 16? Tu. Inak prišli ste v čase 9.55, tak to vám chcem povedať, že... Je to zbytočné vykladať? No nie, je to v poriadku. Je to v poriadku, bo išlo o to, aby ste sa dostali do 10 minút v pokladni. No, a teraz si to zrátame a uvidíme tú sumu. My sme išli na to veľmi s rozumom a na to netreba rozum pri tom nakupovaní. Miro, toto sú veci, pri ktorých rozum škodí. No, zistujem. Veľakrát možno aj v politike. Dávam vám za pravdu. Bežný rodinný nákup. 7817. To je ďaleko lepšie, než som vás tipoval po prvých 5 minútach, teda naozaj. Dobre, prosím vás, teraz nám zablokujte túto cenu, dobre, tak nám to vyblokujte, 7817 korún a my toto isté budeme robiť s druhým tímom a budeme to porovnávať, kto sa dostal bližšie k sume 10 000 korún. Dobre. No, takže družstevníkom je jasná táto vylomenina. Lení, to máme robiť. No proste, snažte sa dostať tie 10 tisícky čo najbližšie. Áno. Handicapový zrak už majú nasadený, ja vám vravím štart. Ďakujeme ti, synečku. Tak sa ukáž, cerečko. Dobrý deň. Počúvajte, ja by som na vašom mieste hlavne... Masárovi. Hlavne využíval komunikáciu s ľuďmi, nech vám niekto poradí. Máňo, daj mas, Udeno. Čo hľadáš? Udené maso. Jaké maso? Udené. Maj to na očiach, nešvindluj, Romanko. Ne, nešvindlujem. Slečno, prosím vás.
Neporadíte nám něco drahého? To by si... Skús niekoho... Taká dobrá, prosím vás. Skús niekoho tak milo presvedčiť. No, mladá pani, nepomôžete nám? Čo potrebujete? Dobrý deň. To najdrahší výrobky nahádzať do koša. Nejaké potraviny. Nejaké potraviny. Ja sem slepý tady, bratre, hluchy. Alkohol nesmie byť, ale len potravinové. Iba potraviny. Potravinové. Keď chcete, im pomôžte, keď nie, tak nie. Keď sú vám sympatickí, ako... Sumy, ale mám... Sumy to najvíce, do 10 000. Potrebujem sa dostať na zlaté písky cez leto. Čo tam dávate teraz? Tušite aspoň? Neviem, co to je. Kahni! Počúvaj, zatiaľ... Inak chcem vám povedať, že sa stále motáte okolo jedného jediného pultu. Vy dále, niekde. Však nevidím, co? To najdrahšie. To najdrahší. Aj pultu svine, to je jedno. Musím poraziť ministra. Prosím vás, pani Vare, co ste, môžete mi to odvážiť? Jasné. Ja na to nevidím, poďte rýchlo. Ja aj takto? Áno, môžete to tam naházať, to najdrahší. Ste dobrý človek. Trošku tak do tých 10 tisíc, aby sa... Mám rád túto reláciu, tak preto. Hej, tak to vám ďakujem veľmi pekne. Či mi prelepili oči, ja som úplne slepý. Kde mi to váži ten pán? No toto ne. Aha, kde ste? Som. Ešte vám 12. Koľko tam je asi cena? Ďakujem. Tam je cena, neviem. Ešte dáme niečo? Romane! Pane Bože, kde je? Myslíš, že dobre ideš? No ja nevím, kam mi išiel. Romane! Ohárky neznášať, to není na nic. Ohárky sú za 3 koruny. Hej, kde si bukvica, hej? Kde si bukvica? Ty si herec. Hodte mi tam nejaký najdrahší sírup, prosím vás. Slečno, môžete mi tam hodiť najdrahší sírup, to tady máte? Ty tam stoj! S tým sírom idú na to obidva týmy veľmi dobre. Síry sú drahé teraz. Jeden taký drahý, Áňo, najdrahší sír celú ťahlu. A koľko, tak jeden nie. A je najdrahší moc? Ja mu sa veľa celú hodiť. Majú veľa peniazy, viete, vyhrali, tak robia teraz nákupy a len najdrahšie veci. Dávam vám na zváženie, že či ešte chcete nakupovať alebo ísť pokladne. No, ne. Ale no ťažko povedať, no ja by som možno ešte nakupoval. Ty si nakupuj. My máme plat 8 tisíc. Áno. Uvedomujete si, že chodíte okolo množstva potravín a vy tam nič nehádžete do toho košíka? Čo? No, tak aj... Daj tam vajca. Záhoráku, tak háč, ne? Daj tam vajca, Máňo. No a dovíta, kde sú vajca. Chytrý, tu je, co tady? Chyba, za koľko prodáva vajca, ja nevím, hej. Nevieš, koľko stojí vajca? To nebude drahé, čo väčšie. No, tak... Aj, ježiš, ich má zadarmo očermáka. Prosím vás, kde je 16 pokladňa? Kde? Tu tady, tady? Tady, co robíš? Však tak teda najdete. Ešte minútu môžete nakupovať. Nech sa ešte niekto z vás vráti, ešte minútu. Ty môžeš začať vykladať. Na poslepačky. Tušíš, čo to je? Co to je? Konzervy nejaké, ne? Aké, pre koho? Marhule decka, či co ja viem? Sú to decké marhule. Ona kúpi toto hárky za 3 koruny. Trojcu! Ježiš! Už si to zacítila. Ne, ty sa smeješ. Ježiš, to je masa. Mari, my budeme žrať, hej, no. A už sme prekročili limit. Teraz som vám zastavil 10 minút. Ale vykladajte, vykladajte. Už sme tady, co? No veď to je v poriadku, že ešte pripokladí. Áno, co? Hovorí, že berú marhule pro decka. Je, to je pro našeho Havoša. Vidíš, toto je pro tvojho. Versky Salašnický. Ne, to je marhula pro jej decka. No daj im to, ak budú aj potesánci. Ber si to, daj. Daj im to. Tak budú aj potesánci. Gríži a kukuraťu v nedelu. Tady mu stojí a uši, podívaj sa. Tady. Jak to dá sa Jakovi, lepšie mu to bude stáť. Keď dá manželovi. Tebe dobrý Viagru, ty. Ja mám Viagru. Diazepan. Diazepan. Ježiši. 4700 eur. Ešte sme mohli aj 6000 zebrať. No, išlo o to, že či vedia lepšie oplieskať peniaze politici, alebo určite, že obyčajní oni. Ľudia. No oni, určite. Určite oni? Lebo ja, keď to je do Hypernovi, tak sa kúkám, či mi dostalo ešte 100 korún vyš, alebo 10 korún na koš, drobných. Proste máš hĺbšie do vrecka, áno, ako... Áno. Hĺbšie, hlboko. Hlboko, hlboko, no. No. A musím vám povedať, že sa to aj odrazilo pri tom nakupovaní. No určite. Oni mali koľko? Oni mali 7816. 7816 korún. Nie, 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 s brýlami. Sa určite bokem dívali. Nie, nedívali. To, nie, nie, musím povedať, že podľa mňa vy ste viac švindlovali, no, než oni, čo sa týka toho pozerania. Ostáva chudobie, rozumieš? No. Čo nám ostáva? Chudobie. My sme na to odkázaní, Vilo. Tak co, no tak je to 2-2, ne? Toto bola ja trojbodová vyrovnaná. Vyhrávali ste 2-1 a v tejto chvíli teda ich nákup 7816, váš 4700. To je typický môj nákup, vyperanuje. Áno, presne. Alebo v Kalfáze, v Hodonine. Keď si zeberiem svokru, tak môžem dál, ale keď tu nezeberiem víš, tak musíš przdiť. No. Ja viem. No, boli úspešnejšie oni v tejto vylomenine, to znamená, že v tejto chvíli, tesne pred finále, keďže lepšie, rýchlejšie oplieskali prachy, vyhrávajú 4-2.
Chcem vám ale povedať, že i v týchto vylomeninách, tak ako vo všetkých predchádzajúcich, rozhodujú taniere položené na stole. Wow. Umiele? Nie, umiele. Živé. Ideme do celkom živého finále dnešných vylomenin. No, sme pred sídlom veľkého Vladina. Veľký Vlado pracuje teraz, no, takže sa nezúčastní. Ale som rád, že teda vy ste prišli a že vy sa zúčastníte. V finále, ktoré je v podstate o vás. Máme to rozdelené, niekto pracuje, niekto sa baví. Aj, tak a dobre ste si to rozdelili, musím vám povedať. 4-2 vyhrávate v tejto chvíli, to znamená, že pýtam sa Romanka a Maženky, koľko naložíte? 30. Počkáme si na pána ministra. Nie, ty hovor. 30. 30? 33. 33 dokon. To slušný záťah na začiatok. Idete vyššie? Kristove roky to je. Na tých 33. Dobre, no 37. 37. Koľko máš rokov? 40. 40? Aj to tam. To je pekné číslo. 40. 40? 40. Tak 41, no. 41? Majú iba 40 talérku. Jak môže pôjde 40? Ale to má šancu. 40, keď stáneš a ja 41, tak vyhrali sme. No, to ste vyhrali. Úprimný, jak vždycky. No takže čo, 40? Zostávate na 40-ke? Áno. Dobre, 40 a 41? 50-50, 40-40. 40-40? Dobre. Tými sa dohodli, 40-40. Vzhľadom na to, že prehrávate o dva body, vyjdete ako prví družstevníci v finále. Románku, no, nejak ti vyschlo, počúvaj. No, vyschlo mi. Strátil si humor, evidentne. No, nediv sa tému, keď sa na tebe furt zývam celý deň. Si pako. No dobre, chop sa toho a poď. Na jeden šup. Dobre, však viem, ne? Nesem... Pakaj! Pozor! O prdele! Vyšlo, a to bolo to spomalenie. To už, no. Čo som ti hovoril? Ale no, vyšlo, no, zle to nedopadlo, podľa mňa. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť, sedemnásť, osemnásť, devätnásť, dvadsať, 21, 22. No, podľa mňa celkom slušné. Je to nadpolovičná väčšina. Sklamaný? Áno. Hej? Lebo mu to mohlo. Chceš mi vraziť jednu? Ne. Ne? S tým sa počítam, že to pokazím, že som blízko u toho strašného. No, ne, ty si nebol blízko, len ty si spomalil na konci. Nedotáhal. To bol ten problém. No dobre, zostalo ti 22. Keď vám zostane 20, keďže vyhrávate o 2 body, tak je to na remizu. Keď 21, tak ste vyhrali 19 menej, tak ste prehrali. Keď bude remiza, tak sa delí... Nie. Tam sa delí výhra. Tam sa delí výhra. Finále minister. No, takže finále. Chcete niečo partnerovi povedať? Superovi? Áno, sa páči teda. A prejem ti. Držíme vám palce, no. Ja mu nedržím. Ty mu nedržíš. Čaká, držeš, ne? Všetko na zem. No, palce, tak mu ich chyť, bude sa mu ťažšie sťahovať. Nezapomeň na to, že sme k velani. Pán minister. Čak on na to nezabudne, neboj sa. Dali sa mu tam chemo prezne spodu. Chcete to odrátať, alebo? Prosím. Chcete to odrátať, alebo? Chill. Počkej, musím sa na to nadýchnuť. Nenadýchuj sa. Všetko na zem. A strašne rýchlo. Strašne rýchlo. Ty brďo. Congratulations. No teda, tak to vám poviem. V podstate, no tak to bolo dosť dobré. Toto. Inak máte dobrý deň dnes, vám musím povedať, pán minister. Od rána celkom, ako vám idú tie veci. Moja klasika. Ako váš štandard bežný, hej, toto. Tak ja ani nejdem rátať tie, ktoré zostali hore, zrátam tie dole. No padli 4, to znamená 36 nám zostalo hore, to znamená pomerne giganticky v tejto chvíli vyhral tým... Dielba. Spravodlivá dielba. No počkajte, ja teda poviem, ja poviem to oficiálne, môžem pán minister na túto stranu. Takže v tejto chvíli ja z hľadiska štatútu hry odovzdávam tým, ktorí prehrali, taniere s logom vylomenín. Románku môj, tá co zdelal môj chlapče, pekný. No teda, a 60 tisíc, to je tá vaša 60, výhra. 60, ale 30 super a 30 my. To je dielba. Ja som sa vždy vedel deliť. To znamená, vy ste sa nebolo moje životné šťastie. To je pravda. A to je aj úspech, keď človek z politiky sa vie deliť. To je už životný krédo. Takže 30 tisíc odovzdávate superom, áno? Dobre, tak to vám blahoželám. Tak nakoniec tej peniažky teda vlastne... Tak sem ťa volil, pán minister. To je vďaka. Počúvajte, ale to keby ste mali každého obehnúť, kto vás volil takto a podávať mu 30 tisíc, to by ste mali čo robiť. Dobre, ja vám ďakujem veľmi pekne. Románku, musím ti ja pripomenúť niečo zo začiatku. Ty si na začiatku slúbil, že zaspívaš. A celé kbeli hovorili, že ty veľce pekne spívaš, tak ja navrhujem, aby si zaspíval víťazom.
nejakú peknú. Tú tahavú záhorácku. No daj nejakú tahavú záhorácku. Ja už ťa nebudem vyrušovať. Dobre. Ja sa už len rozlučím s divákmi. Vidíme sa o 2 týždne. Dovidenia v ďalších vylomeninách. A teda záver bude patriť Románkovi Spieváčkovi. Pro pána ministra. Ale ja som chcela pozdraviť ešte rodinu mužu. A do práce. Už teda, keď toto môžu. Pozdravuj, tam sa. Vládko, zober ju, prosím ťa, chce pozdraviť domu a do práce. Áno, zdravím celú rodinu do Vrádišťa, do Skalice, do práce celému skladačkovému, do grafobolu majstrovi, že mňa uvoľnila. Děkuju. Môže spívať. No. A triednej no. učiteľke z prvého ročníka základy. Ona prepadla. Ona prepadla. Románku, no tak, je tu záver, spusti. Pro pána ministra, pro pani Kramplovú. Za lanžotem v poli studánečka vody studená je. Keď sem ja tam oral a v nich sem napájal vrané konie moje. Vrané konie moje. Stačí, ne? Románko, ty si tenor úžasný. Vážne.